Rozhovory, ktoré inšpirujú, kreativita, ktorá spája. V Create Up Studio veríme, že každý príbeh stojí za vypočutie. Našimi hostiami sú ľudia s nevšednými životnými cestami, inšpiratívnymi skúsenosťami a jedinečnými pohľadmi na svet. Možno ich nepoznáte z titulných stránok, ale ich príbehy si zapamätáte. Sme Create Up Studio, priestor, kde s veľkou pravdepodobnosťou natrafíš na zaujímavých ľudí. A toto je náš podcast Story Up. Podcast plný príbehov, ktoré si zaslúžia byť vypočuté. Ahojte a vítajte pri ďalšej epizóde nášho podcastu, kde spájame inšpiratívne príbehy s ľuďmi, ktorí sa neboja ísť si za svojím bez kompromisov, s vášňou a poriadnou dávkou talentu. Dnes tu mám výnimočnú hostku, mladú ženu, ktorá v tanci reprezentuje nielen Slovensko, ale najmä nový level odhodlania a freestyle energie. Volá sa Mišena Stašová, má len 17 rokov, pochádza z Prešova, je členkou legendárnej Grimy Crew a možno si ju pamätáte z minuloročného festivalu Grape, kde roztočila kvalifikáciu na Red Bull Dance Your Style. Tam sa to však neskončilo. Mišena vyhrala Slovenské národné finále v Bratislave a len pár týždňov na to nás reprezentovala v Indii, kde sa vo svetovej konkurencii prebojovala až do top 8. O jej príprave, freestyle štýle, pocitoch a svetového pódia a o tom, ako sa na battle súťažiacich presadzuje slovenský talent, sa budeme dnes rozprávať. Vítaj Mišena, som veľmi rada, že si tu. Ahoj, ja ďakujem za pozvanie veľmi. Dobre, takže začneme úplne od začiatku. A mňa by zaujímalo, ako si sa prepracovala tam, kde si, ako to bolo úplne na začiatku, ako si začínala v tanci, čo tomu predchádzalo, že si tam, kde si a aký tanec ťa možno sprevádzal na začiatkoch, ktorý si možno potom úplne vynechala a si povedala, že idem teda na ten freestyle, na ten hip-hop. Čiže čo to tak ako bolo na začiatku? Alebo to bolo úplne od začiatku? Takto? No ja mám aj také video, že keď som ešte nevedela chodiť a išla iba zvučka z filmu a tancujem pri gauči. Takže to bol asi taký prvý moment, ktorý je aj zaznamenaný a vlastne potom som chvíľu chodila na mažoretky a potom vlastne ma rodičia prihlasili do Grimy, ale šla som prvé na disko a tam som bola asi rok a potom nejakým spôsobom tak vzniklo, že pôjdem skúsiť aj hip-hop. No a už nebolo úplne cesty späť. Čiže ono to bolo tak, že vlastne si skúsila tie mažoretky? Hej. To si potom nechala? Áno. Skúsila si disco? Som to nechala. Disco, OK. A potom prišiel hip-hop, no. Bolo to tak, že si v niečom, teda v každom tom tanci pobudla nejaký čas, alebo si to vyskúšala a zistila si, že to nie je to, čo chceš a si skúsila ďalší tanec? Že bolo to rýchlejšie, alebo si trošku popôsobila v každom? Tie mažoretky tiež mi tak vychádza, že som tam bola nejaký rok, možno aj trošku dlhšie a na tom disku tiež taký nejaký rok, ceca, možno aj trošku dlhšie. A no potom som vlastne bola uvedená do sveta hip-hopu a no už som v tom asi 10 rokov, takže... Takže už niečo máš za sebou, čo sa toho týka. Áno, jasne, rozumiem. Ano. Aké to bolo v začiatkoch? Bolo to pre teba prirodzené, alebo bolo to niečo, čo si chcela vedieť, ale ešte si nevedela ako na to? Alebo už si cítila, že sa v tom cítiš doma? Je to to, čo chceš a tým smerom pôjdeš úplne od začiatku? Ja som hlavne asi skôr cítila to, že ten tanec ma hrozne bavil a naplňal, že som sa stále veľmi tešila po škole na tie tréningy. Prvé, keď to bolo len o tom chodiť na tréning a nepracovať zatiaľ na tom sama, hej, ale že chodiť na tie tréningy. A my sme vlastne potom dostali aj hrozne fajn trenérku, a takže si myslím, že to tiež veľa urobilo. Trenérku, ktorá ťa trénuje doteraz? Alebo? No bohužiaľ už nie, lebo aj sa odsťahovala a tak, ale že myslím, že ona nám položila hrozne super základ. A vlastne mňa aj mamka s tatkom od začiatku veľmi podporovali. Oni aj zvykli tancovať, keď boli mladší. Takže... Mala si vzor. Takže áno, takto. To je super. No a vlastne som od začiatku toho hip-hopu nás viedli aj k tancovaniu choreografii, aj k tomu freestylu zároveň. Takže som ako keby bola tiež tak uvedená od začiatku tak do tých oboch svetov, aj choreografia a súťaženia a aj toho freestylu a betlovania, čož bolo hrozne fajn. Takže hej, a vlastne
ja si myslím, že tak ako tie roky šli a tak ako aj naďalej idú, že ako keby tá moja láska a vzťah k tomu stále sa len prehlbuje. Že myslím, že to bolo také, že časom ako keby som cítila, že tá láska k tomu vo mne len rastie a rastie a ako keby nedokázala som prestať, že chcela som stále len ísť ďalej a ďalej. To je veľmi pekné. Tak v podstate možno to nikdy nebudeš brať ako prácu, aj keď možno budeš, a už ako sme sa o tom aj rozprávali, už aj učíš, čo je pre teba úplne nová výzva. Čiže stále to bude pre teba viac hobby a láska a vášeň ako tá práca, čo mnoho ľudí nedokáže za celý život docieliť, takže to je naozaj super. Že to je takou už neoddeliteľnou súčasťou môjho života, alebo teda, že môj život, no lebo to je fakt jediné, čo robím stále. Takže... Zoberiete mi tanec a moja duša skončila. Áno, chápem. Chápem, určite áno. Je to proste tvoja súčasť a buď to takto beriete, alebo čaute. Jasné. No dobre, takže vravíš, že už 10 rokov máš za sebou nejakej, dá sa povedať, kariéry, pretože tým, že už si sa vlastne dopracovala tam a na základe toho aj sedíme tu a ideme sa o tom rozprávať, tak je to tvoja kariéra. A otvorilo ti to úplne nové príležitosti, ale chcela by som sa ešte vrátiť k tomu, že ako vlastne, čo sa všetko odohralo teda pred rokom, čo tomu predchádzalo a vlastne ty si v podstate išli ste teda z Grimmy na Grape Festival. Tak toto bolo? To bolo tak, že oni vlastne z Red Bullu rozposlali do tanečných škôl pozvánku, aby vyslali jedného tanečníka na tú kvalifikáciu na Grape. Jedného tanečníka. A za Grimmy vyslali mňa, ako keby. Takže... Ako si to zaslúžila? Bolo to tým, že si bola od začiatku preferovaný tanečník, alebo bola tam nejaká konkurencia a vyberali určite... Ja úprimne neviem, či tam prešiel nejaký proces, len nám vlastne potom prišla správa, že ma vybrali, aby som šla, takže... Super. Čiže teda ste sa rozhodli, že idete do toho, ideš do toho ty. Nejako si sa pripravovala? Ja iba som naďalej trénovala a sa snažila rozšíriť ako keby tú moju pohybovú zásobu a tak, no lebo ako pripraviť sa na ten koncept toho betlu, to je úplná halus, lebo ešte keď napríklad vieme, že ideme čisto do hip-hopového a vieme a vieme žáner hudby aspoň a takto. Čiže ale tým, je známy aspoň žáner tej hudby? My keď akože máme normálne betle mimo Red Bull, normálne undergroundové také, tak vlastne sú väčšinou vopred oznamené kategórie, teda, že či je to čisto hip-hop a bude sa hrať iba hip-hopová hudba. My stále nevieme, čo za pesničky pustia, ale vieme, že bude sa hrať hip-hop a budeme tancovať hip-hop. Alebo potom môže byť all-style battle a to je, že celkovo v rámci toho street danceu tie štýly sú v tom zahrnuté aj hudobne, aj pohybovo. Takže napríklad takto vieme aspoň žánrovo, že o čo pôjde. A vlastne ten Red Bull je o tom, že každý môže prísť so svojím štýlom. Nie je to pevne dané. Áno, a vlastne aj tá hudba, my nevieme vôbec, čo zahrajú. A ešte k tomu je to také navyše, že môže to byť normálne nejaká skladba hip-hopová, houseová, lokinová, že betlová. Pustíme si ale pop to môže a ideš, byť, hej? To môže byť aj radiová vypaľovačka z 90-tok. Čo vás len napadne, tak... Čiže pripraviť sa na to nedá, vieš si to určite trénovať, vieš si, asi pravdepodobne máš napočúvaný kvantum hudby. Ovládaš možno fakt všetky žánre. A je vôbec niečo, na čo sa nedá pripraviť, alebo takto, máš nejakú alebo kategóriu hudby, ktorá už vieš, že toto bude ťažké?
Fú. Akože asi ťa možno len tak niečo nenapadne, alebo možno konkrétne, určite aspoň teda, viem, že každý to tak má, že niečo proste nedáva. Tú pesničku neznášam. Áno. Stalo sa ti to? Že už ti pustili niečo, čo si fakt neznášala, alebo vôbec to nemáš rada? Mne pustili raz také, že to bol taký rock, alebo punk, ale úplne to sa robí? Taká kričiaca pesnička, proste taká. A ja som bola úplne, že OK. Ako sa do toho vložím? Hej, presne, že ako keby, že som sa snažila prísť na to, že ako tak podchytiť tú hudbu, aby to ako keby stále dávalo zmysel, hej, že proste, áno. že ten môj pohyb do toho vložiť do takého žánru. Plus ďalšia vec, musíš pracovať s publikom. Áno. Čiže... Hej, no. Že ako napríklad v tej skladbe vtedy si pamätám, že sa tak veľmi ťažko aj hľadal nejaký základ tej hudby, čo by som sa dokázala tam chytiť, že fakt to proste bola taká, ja neviem, roková, že iba gitaru som počula nejakú proste šialenú. No, takže tak. Alebo ja ešte trošku bojujem s funkovou hudbou, že akože Lokin a takto. Áno. Ale to tiež záleží, no, takže asi tak by som povedala. Chápem. Tak ideš tam a... To je fakt úplne podľa mňa, že krok do neznáma. Hlavne, keď som do toho išla úplne prvýkrát, ale potom ako keby, že aj na to národné, aj na to svetové, že to je ešte väčší krok do neznáma, lebo ako keby to sa môže stať fakt hocičo. Áno, ešte sa to viac rozšíri, ako keby. Áno. No tak OK. A teda, ak sa vrátim k tomu, že teda vybrali si teba, išli ste tam, bol to stres? Alebo si to brala tak, že skúsim, uvidím? Lebo je to skôr také, že mám taký rešpekt stále pred betlami vo všeobecnosti a tým, že som úplne nevedela, do čoho idem a ja nie som úplne až taká, že by som bola taká spontánna. Práve na to publikum a to, že by som toto. Takže som bola úplne taká, že ja som tam fakt išla s tým, že môžem vypadnúť hneď v prvom kole alebo môžem byť vo finále, že fakt som bola taká, že som tam šla iba s tým, že uvidím, čo sa stane v ten moment a že čo to prinesie, ak to nevidie, hej, takže... Pre teba vždy je to dobrá skúsenosť, či už by sa nič nestalo, alebo sa stalo to, čo sa stalo. Čiže v podstate ty si to vyhrala. No. A potom je asi veľmi zaujímavé spracovať všetky tie emócie. Prejsť si v hlave, hlavne v kľude možno, že čo sa vlastne stalo. Že ťa to posunulo teda na to národné kolo, alebo teda na tú súťaž už do Bratislavy. Áno. A tam to vlastne pokračovalo. Bol to ešte väčší stres? Že už vlastne, toto bol už istý tlak, na ktorý si možno nebola pripravená a už predsa len povedz, aké to bolo, keď už si sa vlastne pripravovala na to národné kolo? No tiež je to také, že vlastne mohlo sa stať hocičo, zahrať mohlo hocičo, cítiť som sa v ten deň mohla hociak, hej, že proste to je úplne... A tým, že je to ešte taká expresívna forma aj to, čo robíme, fakt, že ako keby záleží, ako sa v ten deň cítime a tak, že keby fakt nikdy neviem, že ako sa ráno zobudím, tak. Že môže v jeden deň výjsť, v druhý nemusí a tak, že fakt sa to stáva často takéto, že jeden víkend niekto vyhrá, potom ani nepostúpi na ďalší víkend a toto. Ale zase som mala rešpekt pred tým, aj tlak je asi dobré slovo v týchto situáciách, ale zároveň ako keby tých 16 ľudí, čo sme tam boli, tak my sme sa všetci poznali a tak. Takže to bolo zároveň hrozne ako príjemné, že som vedela, že idem straviť deň s hrozne fajn ľuďmi, s dobrou hudbou, že proste tam ako keby v tom zákulisí pred betlom po betli, že bola hrozne dobrá ako energia, atmosféra, že my tým, že sme z celého Slovenska, tak sa nevidíme až tak často. Možno ako keby sme chceli, čiže aj potom je to veľmi vzácne, keď sme spolu, takže
A vlastne potom ten los, čo sa tam deje, že nás vylosujú náhodne, tak to hrozne veľa urobí, hej, že sme vlastne kamoši proti sebe betlili. To som takže... sa chcela opýtať, áno, že cítiť tam aj nejakú rivalitu, lebo ako z toho, čo vravíš, mi to príde, že ste sa stretli fajn ľudia na fajn mieste, idete si zatancovať, je to súťaž. Áno. A že či tam je cítiť aj tú rivalitu, alebo rozprávate sa bežne medzi sebou, ste v jednom zákulisí, kde sa všetci chystáte, pripravujete, čiže je to tam cítiť? Akože ja si myslím, že asi tá nejaká rivalita taká prirodzená tam stále je, že vlastne aj ten battle vychádza z toho, že proste ľudia proti sebe súperia a toto. Áno. Len potom prichádza ten faktor do toho, že už keď sa poznáme a sme super kamoši, tak je to hrozne ako ťažké, že sa postaviť do toho battlu a chcieť proste toho človeka poraziť. Áno, že ring. Že ešte keď je to niekto možno cudzí, že nemáme nič také medzi sebou osobné a že potom je to také zaujímavé, že na jednej strane sa možno nejako od toho pokúsiť odosobniť, ale zároveň, že si chceme užiť spolu aj ten battle veľakrát, že sme radi na druhej strane, že môžeme proti sebe stáť, ale zase nechceme úplne už proti sebe battliť, hlavne keď je to po niekoľkýkrát. A práve tam vie veľa urobiť tá hudba. Áno. Čiže keď ti pustia niečo, čo má byť akože drsné a máš mať výraz a tváriť sa vážne, alebo že ukázať tú rivalitu, že s niekým superíš. A ešte ako keby ďalšia vec. A je to tvoj kamarát. No práve. A ešte, že tým, že ako keby je to hrozne individuálne aj to, aký sme každý ako tanečník a aj to, že ako vnímame ten battle a že s akým mindsetom do toho ideme, lebo zase nemôžem hovoriť za všetkých. Hej, že viem, že pre mňa viac funguje, že ísť tam možno s tým hlavne, že si to chcem užiť a nevyslovene vykatovať všetkých, ale viem, že na niektorých, že fakt to berú tak mindsetovo, že fakt ako im pomáha, keď si povedia, že idú proste vyhrať, hej, že? Takže tiež je to také, že hrozne individuálne, takže hej. Chápem. Čiže áno, je tam nejaká rivalita, ale všetko záleží od toho nastavenia. Lebo ja si myslím, že jasné, že keď nad tým trávime toľko času a toľko tvrdej práce do toho každý deň dávame a hodiny, tak je hrozne super pocit posunúť sa ďalej, vyhrať a takto, ale že je to zároveň také, že hlavne sme tam kvôli tomu tancu, ale chceme určite sa posunúť a vyhrať, tak sa to tak spája. Áno. Jasné. Super, čiže tam ste sa stretli už partia, tešili ste sa na seba. Opäť si to vyhrala. A ako si s týmto naložila? Lebo už si vedela, že už ide naozaj do toho a že čo sa ešte môže stať. No a práve ja som ako keby tým, že ja som išla fakt do toho, že zase sa môže stať hocičo, tak ja som tú Indiu si ani neuvedomila, že ako keby to je ten ďalší krok. Keď som vyhrala to finále, tak ako ja som dostala tú trofej, všetko do ruky, nejakú tašku, toto. A niekto došiel a začali ma ľudia objímať a takto. A ja som ako keby úplne, že mne nejak nenapadlo, že to znamená, že idem do tej Indie. Mne niekto prišiel iba pošepkať, že ideš do Indie. A ja, že aha, že fakt idem do Indie. Musela to byť brutálna nálož. A to v ten moment, ako hlavne my sme v tom finále, tuším, tiež mali aj remízu s mojím kamošom a tak. Takže to bolo úplne, že ako keby to mi vôbec nenapadlo. No. Aký bol odstup od toho národného, až vlastne, keď sa letelo do Indie, do Bombaja? Tuším, že my sme mali nejako koncom septembra to finále národné a začiatkom novembra bola India. Čiže si tam mala nejaký mesiac a pol, 2 na prípravu? Môže byť. Aj na spracovanie celej tej informácie? Áno. OK. Trvalo ti to dlho spracovať to, že čo sa vlastne stalo a čo sa ešte stane a čo ťa čaká, ako to ešte vypáli? Už len ten pocit, že si to vyhrala v rámci Slovenska, to už je gól. A teraz, OK, ale ešte ideš
ideš úplne niekde inde, iný svet. Iný svet. Ako sme sa rozprávali, taký obzor a môže to akokoľvek vypáliť. Bol to veľký stres? To bolo zase, že sa nechcem opakovať, ale to bol fakt ako keby 3-krát väčší ešte krok do neznáma. A sa to stupňovalo? Práve. A s tým spracovávaním, ja to mám v poslednej dobe tak, že ja po hociakom betli, ako keby potrebujem pár dní na spracovanie, aj kedy už som schopná o tom hovoriť a tak. Ukľudniť sa, dať sa do kľudu. Áno. Či už to znamená, že to dopadlo dobre, alebo to možno nedopadlo až tak dobre, že ako keby aj je jedno, že aký bol ten výsledok toho dňa, ale že ja ako keby dokiaľ si pozriem vstupy, potom rozanalizujem, ako som sa cítila, necítila, čo som robila, nerobila. Ale práve sme prišli na to aj s mamkou a s ockom, že napríklad keď som niekde bez nich na nejakej tanečnej akcii a prídem na druhý deň domov a sa ma pýtajú, že ako bolo, nedokážem úplne to vykomunikovať hneď. Áno. Potom napríklad o 3-4 dní to za mňa vyjde. Už je to lepšie. Som to proste spracovala, sa to tak siaklo, som ako keby, ja som taký dosť overthinker a analyzátor, takže som sa pozrela na to z každej strany a proste všetko. Ale ono to je super, pretože veľa športovcov to práve robí po každom zápase, po každom tréningu, rozanalizovať si to a ako vravíš, nie je dôležitý až ten tak výsledok, ale to, ten proces a ako si ním prechádzala, čiže za mňa je to úplne v poriadku, keď máš pár dní na to, aby si to spracovala v hlave. Čiže vlastne aj vtedy to tak podľa mňa bolo, že chcelo to trochu času, že takiaľ som si uvedomila vlastne, že čo. A ja som, tam bol vlastne ten odstup a potom, keď sme išli do tej Indie, tak to tiež bolo, že úplne krok do neznáma, takže... Nešla si sama? Nie, išla som s mamkou. S mamkou. Dobre. A ono, ako to tam prebiehalo? Povedz, ako si to celé prežívala? My sme vlastne tam prileteli a prvých pár dní sme mali takých, že sa ešte nebetlilo vyslovene. Skôr to bolo také, že sme mali nejaké fotenia, sme sa zoznamovali a takto. Sme mali nejaké kontentové dni, že sme točili a takto. A boli tam aj... Koľko bolo súťažiacich? Nás tam bolo 48, keď dobre hovorím, plus 8 divokých kariet. Áno. Takže nás bolo 48 tých tanečníkov, cez ktorých sme sa museli dostať. Že za každú krajinu vlastne, v ktorej sa ten Red Bull odohral, tak bol tanečník. A teda bol tam prvé aj taký sprievodný program, že boli nejaké betle mimo vyslovene ten hlavný program. Aj workshopy napríklad s minuloročnými výhercami a takto sa tam diali. Takže aj to som zažila a tak. Tiež bola tá skúsenosť. Áno. A potom asi po 3-4 dňoch vlastne bolo to predfinále. A boli 2 predfinále. Tým, že nás bolo 48, tak oni nás rozdelili na 24 a 24. OK, čiže už si vedela, v ktorej si skupine? V jeden večer predtým nás aj rozlosovali, že kto proti komu pôjde. Čiže si vedela o superovi? Že bola taká ceremónia deň pred. A vlastne bolo prvé predfinále a druhé predfinále, že sa to dialo v 2 večery. A to bolo top 24, potom top 12 a top 6 a top 3. Takže z jedného večera boli 3 aj z druhého večera ostali iba 3. Ktorí boli proti sebe. Že akože nešlo sa to, že bolo 24 ľudí a sa išlo až po toho jedného, ale sa išlo iba po 3, ktorí sa vybrali z toho večera. Vlastne, ktorí sa prebetlili do tejto trojky. A tiež ako keby skrytá porota vybrala ešte 2, ktorí sa, lebo inak to hodnotí publikum, iba ten Red Bull, ale sedela skrytá porota v hľadisku a vybrali 2 ako keby sa hovorí, že most valuable player a ešte oni 2 sa vybetlili o to 4. miesto.
k tým 3. Takže ostali 4 z jedného večera a 4 z druhého večera a to je dokopy 8. Áno. A potom Top 8 divokých áno. kariet, 8 a 8 je 16. Takže takto nás spojili. OK. Dobrý guľaš. Ale dobre. Ale je to hrozne ako komplikované. Áno. Veľa ľudí aj nevie, ako to vlastne tam funguje. Hej, že ako sa vlastne... Ale má to systém. Ale má to systém, akože úplne zmysluplný, ale my sme vlastne tiež nevedeli, že ako to bude, keď sme tam došli. Takže hej, a vlastne my sme boli 8 z toho predfinále, čo sa vybetlili a bolo 8 tých divokých kariet vopred vybratých. Akože oni už nemuseli betliť tam, až potom v ten posledný večer na tom najväčšom stage. Mohlo sa stať, že niekto bol vybetlený, ale bol aj vlastne v tej divokej karte? Nie. To Čiže nie. to bolo to bolo extra. úplne, že tých 8 ľudí bolo vopred vybratých mimo tých 48, ktorí sa dostali za svoju krajinu. Sa vedelo. A títo boli fakt ako hostia. Možno aj, že sú to fakt ako veľké tanečné mená sveta. Áno. Ktorí ako, jasné, že poznáme všetky. A oni vlastne boli k tým 8 doložení a to urobilo top 16. Takže... Ale to je... keď už to povieš takto, tak je to oveľa lepšie. Že nehádže to ten dojem, že si bol divoká karta a čo ostalo, z toho sme vybrali, ale má to úplne iný význam. Áno. A vie to brutálne ešte zamiešať karty. Presne tak. No a ty si sa vlastne ocitla kde? No ja som sa ocitla tam, že prvé som bola... medzi tými 3, čo sa z toho predfinále vybetlili a čo doložili toho 4. Tak ja som bola v tej 4. Aha. Takže v tej 8, hej, lebo 2 večery. Áno. A vlastne oni urobili tú top 16 a zase ten istý bol ako keby princíp, že vylosovali náhodne. Že stále musela ísť tá jedna divoká karta proti jednému, ktorý sa vybetlil. Aha, okay. Hej? Čiže bolo také pravidlo, že stále na jednej strane bola divoká karta a vylosovali k tomu niekoho z nás 8, ktorí sme sa pretancovali. Áno. No a vlastne v ten najväčší večer na tom najväčšom stage sa vlastne betlilo tých 16 ľudí. A ja som mala prvý battle proti Kanese a to som ju porazila a potom som vlastne bola v top 8 proti MT Popovi. Áno. Takže, a on to vyhral. Áno, on to vyhral. Takže aj teraz sme boli v Bratislave na jednej akcii a on tam bol. A to je masaker tanečník, takže bola to česť celkovo stať s nimi na jednom podiu a zdieľať s nimi tanec a celý ten čas tam v Indii. Pecka. Je to brutál. Je to, áno. A teraz sa poďme presne baviť o tom, čo sa stalo potom. Pretože toto je vlastne minulý rok, koniec roka. Áno. A sme v polke augusta, no teda na začiatku augusta, by som nepredbiehala. Čiže máš nejaký ten pol rok za sebou. A ako to teraz vnímaš? No, ja som prišla na to, že aj celkovo teraz, keď sa ma niekto na to pýta, s tým odstupom času, je to také ako sen už. Že ani neverím, že sa to fakt ako stalo. Celé to, lebo to bola aj dosť taká cesta, že od toho Grejpu cez Národné a potom tá India, keď na to spomínam, že to je fakt ako v takom najlepšom sne, že som proste mala možnosť niečo také zažiť. Takže... Dokážeš sa na to tak pozrieť, že sa hovorí o tebe ako o niekom, kto to niekde zažil a že sa ako keby pozeráš na seba z vrchu, že toto bol môj sen a o mne sa tak hovorí alebo... Ako, no ja to mám tak, že ja som práve vôbec nevedela, že by sa mi mohlo niečo také stať, že ja som to nemala asi vyslovene ako sen vtedy, lebo som nevedela, že to je reálne pre mňa. Takže ako keby že ja som úplne bola v pomykove z toho a stále som, že tak si hovorím, že či to nebola len náhoda alebo niečo, ale že vlastne asi nie, lebo to bolo proste jedna z najkrajších vecí, ktorá mi tak veľa priniesla. A
A ja to tak berem, že som stále len na začiatku tej mojej tanečnej cesty, že je to fakt ako nekonečné. Je to začiatok, ale niečo tomu predchádzalo. Áno. Čiže... No práve, že ako keby to je aj taký paradox, že som 10 rokov v tom a že stále mám pocit, že som iba na začiatku, lebo ako keby teraz si tak hlboko začínam tie veci uvedomovať, že možno je to aj tým vekom, že som sa prvé nevedela na ten tanec tak pozerať, keď som mala 10 alebo tak. Takže... Lebo spätne sa na to už vieš pozrieť, ale vieš predsa len 10 rokov driny. Vidíš výsledok, kde si sa dostala. Driny, poďme hovoriť o drine. Máš obrovskú dávku talentu, lebo si talent, ale bolo to aj drina. Áno. Čiže... lebo mne sa vlastne hrozne aj overuje to, že ako keby že môžeme mať hoci koľko talentu, keď s ním potom nepracujeme. Áno, samozrejme. Že to je hrozne dôležité. Takže že som hrozne rada za to všetko. Aj za tie hodiny, čo som nad tým stravila a nad tým trávim, lebo už mi to ani nepríde ako niečo, čo musím robiť, ale niečo, čo chcem robiť na to, aby som mohla rásť. Mala si niekedy pocit, že to musíš robiť? Fú, nie, asi. Ja som mala si niekedy také momenty, že si povedala, že s tým hodíš a že nemáš na to chuť ale ono to môže trvať aj obdobie. Nemusí to byť len zlý deň, ale že mala si niečo také? Fú, to s tým, že musím, to som asi tiež nikdy nemala, že to musím robiť, len to skôr bolo také, že fakt keď sme niekedy ešte, jak som tancovala tie choreografie, tak to bolo také, že som chodila na tréningy, toto. Ale že teraz fakt cítim, že to je skôr niečo také, čo v tom živote potrebujem, že mi to fakt chýba. A k tomu, tak ja som nikdy nemala také, že by som s tým chcela úplne toto, že mne to asi nikdy vôbec. Že mala som také, že napríklad som robila hrozne dlho tie súťažné, že formačky sme tancovali a že sme súťažili a toto napríklad už nerobím, lebo napríklad sa mi tak vykryštalizovalo, že napríklad ma fakt hrozne baví to betlovanie, takže skôr takto som bola schopná rokmi už si to oddeliť. Áno, čiže si sa pekne vyškalovala. Ale ja som toto nikdy nemala. Akože sú ťažšie dni, určite sú ľahšie, sú ťažšie, lebo už fakt tomu sa snažím obetovať všetko a že sú také niekedy dni, kedy že neviem ani čo ďalej, že fakt sú niekedy ťažké dni na tej ceste. Ale je to pochopiteľné. Ale je to súčasťou podľa mňa, že bez tých dní by sme nemali tie dobré, lebo... A ako vyzerá tvoj deň? OK. Dobre, teraz sú prázdniny. Čiže teraz je to trošku iné. Alebo... Určite je to úplne iné, než počas školského roka. Poďme na školský rok, lebo sme sa už rozprávali o tom, čo robíš teraz. Áno. Ako vyzerá tvoj školský rok? No, ja vlastne študujem na konzervatóriu tanec, takže to pre mňa znamená 6-krát viac tanca ešte, než by som normálne tancovala. Plus po obede je teória. Áno. No my to máme dokonca tak, že my to máme tak pomiešané, že skačeme z teórie na praktické hodiny a tak v škole, takže to je celkom crazy, ale... Aký tanec študuješ na konzervatóriu? No tam není vôbec street dance. Áno, preto sa pýtam. Takže moderná, klasický tanec, takže balet a ľudovka. Čiže ako jasné, musíš prejsť všetkým. Áno, takže máme tam normálne modernú klasiku. Je niečo, čo ťa nebaví z toho? Takto, akože mňa to baví, lebo je to treba tanec, povedať, je to hudba. Ale? Takže baví ma to. Skôr sa trošku trápim s niektorými technikami, lebo nie všetko ti je blízke. Je to iný svet úplne, ako stále som v tanci, ale je to úplne iný svet od toho, v čom som ja vyrastla, v čom vyrastám. Samozrejme. A do toho, do čoho som prišla, keď som prišla na tú školu. Lebo funguje to trochu inak, má to iný základ pohybový a všetko. A napríklad ja sa trošku s tým baletom a klasikou trápim, lebo
Nemám ani tak prirodzene dispozície na to, že klby vytočené a takto všetky tie veci, ktoré vyžaduje sú sa jemnosť, aj esteticky, ako by to malo byť. Samozrejme sa snažím na tom pracovať, ale tým, že som len druhý rok v tom vlastne, že teraz budem tretí, tak je to tiež pre mňa stále ako keby nové. Takže, ale ako baví ma to, takže... Akože za mňa je to úplne iný súdok. Balet. Áno. A to, čo robíš, to je... Áno. Preto mi... Ale je super, je fajn vedieť techniku, stretnúť sa s tým. Áno. Dá sa z toho veľa vyťažiť, určite. Presne. Ale áno, je to úplne iný štýl, na inom základe postavený a chápem. Ale áno, v rámci konzervatória je to povinná jazda. Čiže... tak. No, ale cítim aj, že ako keby tým, že je to stále pohyb, že má to stále súvis, že viem si presne veľa vecí tak prelínať ako keby a brať si. Tak... Možno ti to vie pomôcť práve aspoň teda, dobre, spomeniem to, že keď ja som chodievala na balet dávno, veľmi dávno, tak vžiť sa do tej hudby, že ťa to vie tak ako keby dostať. Ako predpokladám, že asi na battle ti nedajú sladiačik alebo niečo také, ako môže sa stať, že sa potom nejak vypeckuje. Ale vžiť sa do tej hudby je asi ľahšie potom. Alebo aspoň to vie pomôcť. Áno. A vlastne neviem, mám povedať, ako ten môj deň je na tom? Teda? Môžeme to akože nejak zhrnúť, že tým, že je to konzervatórium, tak končíš niekedy pravdepodobne po obede. Ideš ešte... Áno, lebo ja to mám tak, že my začíname normálne o 8, alebo my sme dokonca 4 dní v týždni začínali 0 teraz. A ja som taká, že ja mám veľmi rada aj rána, takže že iba aby som spomenula, že ako súčasťou veľkou tých mojich dní je ráno aj, že si dať jogu napríklad a tak, že si privstanem kvôli tomu. Naštartuješ sa. Iba preto, že je to, cítim, že mi telo je za to vďačné potom, keď aj pred takým intenzívnym dňom mu dám trošku lásky ráno. A potom vlastne my sme v tej škole, záleží, niekedy do 3:30, niekedy do 5:00, niekedy do 5:30. A tam vlastne máme teoretické hodiny na preskačku s tými praktickými. Tam si zdriemneš. No, že... Robím si srandu, ale je to niekedy veľmi zaujímavé, no, že chodiec 2-hodinoviek tanečných na potom 2 hodiny si sadnúť proste na nejaký... Počúvať teóriu, techniky. A počúvať teóriu, alebo ja neviem, sedieť na slovenčine a takto. Aj to, hej. Takže to je celkom halus. No a tam vlastne tiež máme niekedy aj 4 hodiny tanca dokopy, alebo 5 denne. A potom snažím sa, keď prídem domov, ešte ja trénovať na tom svojom tanci. Tým, že je to dosť odlišné to, čo robíme v škole, že stále rozvíjam pohyb aj všetko, ale není to to isté. Takže sa snažím trénovať stále, alebo idem učiť. Takže... Áno, k tomu sa ešte dostaneme. Áno. Čo je veľmi zaujímavé. OK, ale že učíš aj popri škole. Že ako keby, že je to taká aj ako keby brigáda pre mňa, že aspoň si privyrobím nejaké peniažky, aby som zase mala na úspory na tie moje výlety tanečné. Okrem iného teda, že ti to dáva aj teda nejaké tie lektorské zručnosti a pracovať s ľuďmi, čo je tiež vynikajúce. Že hrozne je to fajn, že ako keby je to moja brigáda, povedzme, popri škole, ale že stále je to niečo, čo ma baví. Že nemusím možno byť niekde, kde by ma to po škole nebavilo v nejakej brigáde, že to je hrozne... Kaviarni. Alebo napríklad, že je to cenné celkom, že môžem si podľa mňa aj privyrobiť tým popri škole, no. Čož by sa možno ani reálne nestalo, keby si nevyhrala súťaž. Lebo... akože ja som vyrástla v tom Grimi, takže tam neviem, či by ma nedali učiť bez toho Red Bullu, ale hej. Takže, ale vlastne ja som začala učiť minulý rok od septembra. Takže tak. Od septembra, čiže ešte pred... Áno, že to bolo ešte predtým. Aha, okej.
iba preto hovorím, že neviem, no, že asi by som učila aj bez toho Red Bullu ako keby, ale potom to učenie určite letné, čo som na kempoch, tak to asi pomohlo, no. Jasné. Takže... Čiže a takto si fungovala počas školy? Ano, začneš takto opäť od septembra? Hej, tak. Prídeš domov, naješ sa, ľahneš a ideš od znova. Áno, no. Ale baví ťa to? Veľmi, hej. Akože aj sa ma pýtajú sem tam, že či mi trošku z toho už nešvitorí, že jak od rána do večera stále tancujem, ale si tak vravím, že možno práve to, že ten ako keby typ tanca, čo robím v škole a potom na čom pracujem mimo školy, že je to iné trošku, takže mi to tak... Nemáš pocit, že robíš že nepripadá mi isté. to, hej, že robím celý deň to isté. Takže to je celkom aj hrozne fajn, že vlastne robím celý deň to, čo ma tak naplňa, ale vlastne mi z toho ešte nepreskakuje. A môžeš si dovoliť povedať, že to, čo robíš v škole, ťa nemusí baviť. No. Lebo povede robíš to, čo ťa baví. Alebo... Napríklad. Jasné. Dobre, takže super. Stále sa vyvíjaš, posúvaš, čo je momentálne asi neodvratiteľný proces, ale tak prišlo leto a spomínala si, že teda chodíš na tábory. Hej. Prídeš sa domov vyspať na pár dní, opäť utekáš. Čiže vlastne v lete máš letný režim, funguješ takto a ako si spomínala, teda učíš, lektoruješ a je to tiež pre teba bohaté na zdroj skúseností. Áno. Je to v niečom iné? Akože to učenie? No ako celý ten celé to leto v podstate. Lebo škola ti vlastne odpadla, čiže... Hej, no vlastne hlavne ešte som nemala takéto leto, ako toto leto. Aha, no jasné. Lebo hej, to je masaker. Lebo väčšinou som jasne v lete veľa tancovala, chodila na 2-3 tábory tanečné a takto sa vzdelávať. Ale teraz a vlastne ono je to iné v tom, že nie som skoro vôbec doma a počas školského roka som aspoň doma. Takže vlastne iba chodím z kempu na kemp, z akcie na akciu a teda buď sa chodím ja vzdelávať, alebo mňa volajú chodiť učiť, čož väčšinou si veľmi rada aj tak prepojím s tým, že keď som tam na dlhšie a dovolia mi to organizátori, tak aj tam sa vzdelávam vlastne, že aj si odučím, aj idem na nejaký workshop. Aby som to nejak... Aby sme to teda nejako vysvetlili poslucháčom, že sa vzdelávaš znamená skôr technicky, teoreticky a prakticky, že sa učíš ako nejaké techniky, alebo ako to asi vyzerá? Väčšinou tie tanečné kempy sú tak robené, že je tam veľký rozsah ako keby a sú tam veľké možnosti pre tých ľudí, ktorí robia hociaké štýly v rámci street danceu, že hip-hop house, pop-in, lock-in, vekin, hej, že volajú tam často aj ľudí zo zahraničia, čo je hrozne vzácne. A lebo my máme hrozne lokálnych, ako slovenských a českých lektorov, hrozne kvalitných, že to je hrozne super. A tí sú pozvaní. A potom sú pozvaní veľakrát aj ľudia zo zahraničia, čo ako keby ešte plus. A vlastne tam to funguje tak, že sú od rána do večera workshopy a potom a vlastne v tých štýloch, hej, že sa učí hocičo a vlastne veľakrát je aj na tom lektorovi, či on si vyberie učiť nejaké technické veci, nejaké základy, nejaké koncepty pohybové, že je to hrozne ako tiež individuálne, že neviem to úplne takto dať do toho, lebo vlastne každý kemp sa líši od druhého kempu niečím, aj aký je potom sprievodný program tam, presne či sú tam nejaké, že môžeme zdieľať tanec pomimo tie workshopy, a presne, že čo si vyberú tí lektori učiť. Hej. Čiže veľakrát nad tým už potom nemá ten organizátor
že nemôže mu tak do toho rozprávať, hej, že on ho zavolá, keď je náhodou človek, ktorý robí viac štýlov, tak mu môže povedať možno, že či chce, aby učil hip-hop, alebo house, alebo čo. A väčšinou potom veľakrát ideme aj na ten workshop s tým, že nevieme, čo bude učiť ten človek, hej, či práve techniku, alebo... Že vlastne prídeš z tábora a nemáš ani predstavu o tom, že ako to vlastne, čo sa nové naučíš. Áno. Takže je to... Ale pre nás je to úplne ako keby raj na tých tanečných kempoch, že veľakrát to ide aj ďalej, len než za to stravenie času na tom workshope, že keď potom presne s ľuďmi, s ktorými sa často nevidíme, alebo s nejakými zahraničnými ľuďmi, keď sú takí otvorení konverzáciám a zdieľaniu tanca, tak to je veľmi, veľmi krásne stále. Áno. Takže tak to asi funguje na tých kempoch, preto tam stále hrozne rada chodím. A to, že vlastne ma začali volať aj učiť, tak to je ešte väčšie plus, no, že zároveň mám šancu to zažiť nielen ako študent, ale už aj ako učiteľ, ako keby, čož je pre mňa úplne nové, tým, že iba rok učím a o toľko som vďačnejšia za tie príležitosti, ktoré mi prišli, lebo tie skúsenosti sú na nezaplatenie. Takže... Určite. To je veľmi pekné. Takže takto to vyzerá na tvojich kempoch momentálne. Čiže asi pravdepodobne v septembri nastúpiš naspäť do školy. Áno. A prídeš opäť s bohatými skúsenosťami. Brutálne leto za tebou. Tak... nemusíme hovoriť o nejakých konkrétnych značkách, to vôbec nechceme, ale otvoril sa ti priestor aj v rámci nejakých spoluprác, ktoré ešte popri tom všetkom, čo robíš, robíš ako niečo, čo je tiež asi pre teba nové, alebo... Áno. Celkovo, akože tie sociálne médiá. Napríklad, áno, sociálne médiá. Hlavne nejak to vybuchlo po tej Indii z tých videí, lebo nedivím sa. To číslo tam, čo mám tých followerov, oproti tomu, čo som mala, to je šialené úplne, ako viem, že pre niekoho to je možno nič, ale ako... Je to len číslo, povedzme si takto. Je to len číslo, hej, že, ale tým, že ten svet proste tak funguje v tom virtuálnom, tak ako keby tiež to asi hrozne pomáha, keď tam má človek to číslo, aj keď ja sa osobne na to nesústredím ani nič na tie čísla, akože, ale vlastne asi to niečo urobilo, lebo začali mi chodiť ponuky na spolupráce vlastne a je to pre mňa tiež znovu veľmi nové, lebo som nebola zvyknutá vôbec tak pracovať ako pred kamerou a takto, takže aj tým sa hrozne veľa učím. Áno. Vlastne aj ako pracovať možno s tým prejavom a tak ďalej. Musíš si dávať pozor. Hej. Že vlastne, áno, aj toto sú nové veci. Máš, alebo dostávaš sa aj do takých situácií, kedy to musíš ako keby odsúvať, alebo ako určite toho bolo veľa, extrémne veľa na začiatku, čiže to trebalo selektovať nejakým spôsobom. Pomáhajú ti s tým rodičia, alebo... Mne dosť tým pomáha mamka s ockom. Aj sa smieme, že ona je taká moja manažérka. Áno, ja som čakala, že to povieš. Hej, lebo hlavne ona je nejakým spôsobom hrozne vzdatná v tomto. To je super. Úplne taká, že idem, riešim. Aha, okej. A ja nie som až taká. Tak je hrozne fajn, že ona je taká. A hrozne mi to ako pomáha veľakrát, aj keď točíme nejaký ten content. Tak vlastne ona je za tou kamerou 99% času a tak. Takže oni mi s tým dosť pomáhajú aj vlastne nejako organizovať celkovo ten čas, že aj keď prídem na tie 2 dni domov, väčšinou to znamená, že musíme ako keby pracovať, keď to tak mám nazvať, a točiť tie veci. Asi je to už nevyhnutné, ale... Takže skôr aj takto mi pomáhajú, že to všetko len spisujeme a snažíme sa dohadovať proste tie termíny a veci. Predstav si, že by rodičia nemali šajnu sociálnych sieťach. Áno. Čiže to je super, že ti s tým pomáhajú, lebo inak by si možno to bola sama. Oni mi vlastne pomáhajú v každom smere, no. Ako aj čo sa toho týka, aj s tým, ako ma podporujú, takže celkovo hrozne som vďačná za nich, no. Super.
Super, ok. Aké sú teda plány do budúcna? Ja som si myslela, že plány, keď sa teda predtým, ako sme začali rozhovor, že mi povieš, že chcela by si učiť, ale ty to už robíš. Hej, no. Takže... To sa tak udialo nejako. Áno. Trošku som ťa asi podcenila, alebo celú tú situáciu, ale ako klobúk dole, že ďakujem. Už si pre niekoho zdrojom a inšpiráciou. Tak možno... Teraz sa konala súťaž v Bratislave, ano. Že? Bola nová tohtoročná Red Bull. No inak tohto roku bolo to finále na východe. V Košiciach, áno. Áno. Takže to bolo celkom blízko. Bolo to v niečom už iné, alebo si išla opäť na tú súťaž s tým, že idem si zatancovať, uvidíme, ako to dopadne. Ale mala som úprimne znovu taký mindset nastavený, že znovu tým, že ako keby, jak som aj vravela, že u nás dosť okolností veľa robia, aj keď sa snažíme s tým pracovať, aby nás neovplyvňovali a aby sme boli stále ready každý deň na 100%, ale že nedá sa to stále, že fakt nikdy nevieme, čo sa stane v tom betli. A predsa je to už len iné, keď už vieš, že o tebe všetci vedia, že už asi možno sú nejaké očakávania. Ja som si úprimne asi trošku na seba a možno ani nie od druhých, ale od samej seba vytvorila hrozný tlak. Že na jednej strane som vedela, že ma to znovu čaká, aj som sa veľmi snažila s mojou hlavou pracovať a všetko, ale asi som si vytvorila na seba až príliš veľký tlak, aj ma to podľa mňa potom v ten deň ovplyvnilo, že som cítila trošku ten tlak, takže... Chápem. Ako to vlastne dopadlo teraz? Teraz som bola v top 4 z tých 16, takže to je dobré. Tiež hrozne fajn, že som mala radosť z toho aj tak. No a vyhral môj kamoš. Takže, to mi je jasné, vy ste všetci kamoši, čiže pravda. Je super, že to tak máte. Čiže... Snažíme sa aj tak v tej komunite tanečnej sa ako podporovať všetci a tak. Takže... Jasné, takže ide ďalej. Áno. Wavy. Áno, Wavy. Držíme mu palce. A ja mu veľmi držím palce. A určite to bude opäť niečo veľké. Neviem, kedy je národné, alebo už bolo? To bolo národné už. To bolo národné, čiže ide... Lebo vlastne kvalifikácia bola v Bratislave tohto roku. Tá, čo bola na Grejpe. Že tá, čo bola na Grejpe, ako keby, tak tá bola v Bratislave tento rok. Oni nám to dali o dosť skôr. Takže minulého roku o takom čase bol ešte len Grape a už presne. Ako keby my máme už aj za národným, aj za všetkým. Takže to bolo národné vlastne, no. Je tam teraz zdá aj viac času na prípravu na celosvetové, alebo ako to je teraz? Asi aj áno, len tam vlastne to tak funguje aj, že tým, že sa to deje po celom svete, tak prvé tie národné kola v iných krajinách boli už aj v januári, februári, marci. A potom viem, že napríklad Česi budú mať až v septembri a tuším v oktobri je to LA. Takže áno, je to ako keby od toho novembra, tuším, čo to bolo, alebo stále je taký mesiac, dva po tom svetovom, pauza ako keby a potom sa to znovu celý ten proces odštartuje tým, že to podľa mňa bude znovu v rozmedzi nejakých 50 krajín, takže jasné. Takže vlastne teraz mali napríklad, ja neviem, Wavy mal teda od júna do oktobra, ale zase práve Česi budú mať len od septembra do oktobra. Neviem, čo je horšie. Mať tak dlhú pauzu a tak dlho byť v tom tlaku. Práve ten tlak. Alebo je to také, že je tam 2 týždne medzi tým, tak už je aký keby ten človek v tom. Áno, možno ale áno, závisí opäť od okolností. Od okolností, čo komu viac vyhovuje. Čo je vlastne možno lepšie, ťažko povedať. A je to celkovo s tým tancom tým, že my nie sme tak hodnotení bodmi aj časmi ako v športe, že presne, že je to tak individuálne a je to taká umelecko-športová forma asi, tak áno. Je to veľmi... Má to svoje výhody, má to nevýhody a je to určite ťažké. Nemusíme sa baviť o tom. Ale zároveň krásne veľmi. Ale krásne, áno. Takže... Áno, súhlasím. Chystáš sa aj do LA? No nie.
Ale ja by som hrozne sa šla pozrieť, lebo Amerika je môj sen, akože tanečný, celkovo LA a New York, Samozrejme. ale hej, nemám šancu tam ísť teraz pozerať, ale aspoň dobre, že existujú tie sociálne médiá, že majú aj pozitívne stránky, áno. že to môžeme aspoň s nimi zdieľať prežívať takto áno, cez áno. ten livestream alebo cez nejaké posty. Jasné. Super, tak plány máš? Hej, no, rozpracovaná si. Hej. Takže... Tak asi najväčší plán je no iba proste tancovať. Ja stále tak hovorím, že čo najdlhšie a čo najviac sa bude dať, lebo tým, že telo je náš nástroj tanečníkov, tak sa iba musíme o neho starať, aby čo najdlhšie sme mohli robiť to, čo milujeme. No už keď sme pri tom, napadla ma otázka, musíš, alebo máš aj nejako nastavený napríklad jedálniček alebo spánok? Vieš, lebo je to tiež asi dôležité. Áno. No, tak to... A mohla by si na to kašľať, ale asi ti to nie je jedno. No, čiže... Ja som ten typ, čo ho to hrozne všetko fascinuje, čo sa toho týka. Že je to podľa mňa vec u tanečníkov, ktorú nemusia riešiť, keď nechcú, ale myslím si, že je hrozne fajn to riešiť, aj sa tak spoznajú sami viac podľa mňa. Že ja napríklad riešim aj stravu a tak hlavne jak je moja mamka tá fitness trenérka a takto, tak ona hrozne chápe tej strave, ale nie ako, že v smere dietovania alebo niečo, ale v smere ako keby čím krmiť to telo, keď to tak mám povedať, živiny, aby dokázalo byť proste mať vyváženú stravu, plnú nutričných vecí, aby ako keby sme ten výkon tanečný tiež dokázali podporovať tým, že tiež na tom pracujeme toľko hodín denne, takže verím, že ako keby dokáže nás to len pozitívne ovplyvniť, keď tomu dokážeme rozumieť a ako keby fakt, že dávaj tomu telu to palivo na to, aby sme dokázali fungovať. Áno, a to správne palivo. Takže toto rada ja veľmi. Vlastne aj mamka mi s tým dosť pomáha a vďaka nej to spoznávam tak hlbšie. Aj sa snažím ja o tom mamka má toľko benefitov. Moja mamka a tatko, oni majú proste, to sú normálne rozprávkoví ľudia dvaja, takže ja nemám čo povedať. No a potom, čo sa spánku týka, tak ja som napríklad bola tiež od mala tak vedená, hej, že lebo oni stále športovali a mamka hlavne aj vyrastla na atletike a tak. Ja som bola ten typ, čo aj keď bol menší, tak ja som aj dosť skoro chodila spávať, už keď som trénovala, lebo stále mi vraveli, že je to veľmi dôležité, že ako keby ja som získala podľa mňa hrozne fajn navyky od nich už od malá. A jasne už bolo potom na mne, či sa vyberem tou cestou naďalej ich dodržiavať alebo nie, ale že mne to ako keby všetko dáva tak zmysel na to, aby sme mohli byť najlepšími verziami samých seba. Áno. Takže ja napríklad sa tiež snažím ten spánok ako keby riešiť, že mať ho dosť. Akože nedá sa to stále, že aj v tom životnom tempe a takto. Ale čo počúvam, stále som na tom lepšia ako moji kamoši vraj. Takže to je fajn. Lebo to, no vraj, ako ten spánok, že je hrozne pre nás dôležitý. No tiež už je to také aj s tou stravou, aj so všetkým, že v dnešnej dobe, ak je hrozne veľa všetkého, všetkom všade, tak tiež je hrozne veľa názorov, proste štúdií, hej, že nie všetko musí byť pravda, takže tiež potom ako keby ísť na to takým smerom možno čo najviac individuálne tomu človeku vyhovuje a práve, že keď v tých veciach bude tráviť čas, že možno zistí presne, čo je pre ňoho najlepšie a tak bude dokázať podporovať sám seba a sa spoznávať. Svoje telo. Áno, súhlasím. A starať sa o seba tak, aby... No a samozrejme disciplína. Áno. Bez toho to nejde. A to ti rodičia tiež dali, keďže sú športovci, tak si vedená vlastne od útleho detstva. A toto je hrozne super, to je asi jedna z najlepších vecí, aj keď to je asi klišé, ale že nebudeme stále motivovaní proste, takže musíme sa naučiť byť disciplinovaní, lebo a nikto neurobí tie veci za nás, no len my sami môžeme, takže je to tak.
Je to tak. Krásne povedané. Krásne povedané. A dokonca aj na záver. Čo som vlastne takúto... Zodpovedala si mi otázku. Nice. Čo by si chcela odovzdať tanečníkom a akú myšlienku by si chcela posunúť, tak to si teraz veľmi pekne povedala. Ale predsa len sa ťa opýtam, však možno by si povedala aj niečo iné a práve tanečníkom. Pre mnohých ľudí si vzorom v tom, čo si dosiahla, ako si sa vypracovala a naštartovala svoju kariéru, lebo aj ty sama to vnímaš ako začiatok niečoho, hoci tomu predchádzalo niekoľko rokov prípravy a tanca. Čo by si tak odkázala tanečníkom, aby to nevzdávali, aby sa posúvali, aby verili sami v seba a dali na ten pocit, keď tancujú? Ja som práve nad tým aj premýšľala, že by som asi povedala to, že aby sa fakt nevzdávali, lebo aj keď tá cesta naša tanečníka je taká, no ono sú to fakt také klišé veci, ale že je aj taká hrboľatá niekedy a proste fakt je to proces a je to cesta a že len podľa mňa to brať krok po kroku, schodík po schodíku a že fakt aj keď budú veci, ktoré veľakrát nás budú chcieť odradiť proste, alebo to, takže sa nesústrediť na to, ale sa sústrediť iba na tú svoju cestu a že to je fakt nekonečné, takže len aby pokračovali stále a aby boli zvedaví a otvorení a aby nikdy neprestávali asi pracovať v každom smere na sebe, v akom môžu. Takže... To je naše posolstvo. Hej. Posolstvo myšeny. Áno. Ďalšia vec, čo by som sa ešte chcela opýtať je, že... A to som sa chcela opýtať, keď som si nevedela spomenúť na otázku, je, že máš ty nejaký preferovaný typ tanca? Okay. V tej oblasti toho hip-hopu, ktorý máš veľmi rada a ho obľubuješ. Áno. A práve naopak, typ, ktorý... Lebo vlastne to je tiež... Nechcem to asi úplne pomenovať, lebo tiež je veľa názorov vo svete. Neviem, či je správne to škatulkovať, lebo... lebo ako keby ono to funguje ako street dance, že proste tance, ktoré vznikli buď na ulici, alebo ktoré vznikli v kluboch, ako je presne, že na ulici hip-hop, v kluboch, house, vekin a tak ďalej, že to má všetko hrozne krásnu a hlbokú históriu, tie tanečné štýly. A že ono to spadá ako keby pod street dance, keď to tak mám nazvať. A ja ako keby vyslovene som sa stále najviac venovala hip-hopu samotnému a že aj ma hrozne baví ten štýl a hlavne keď som ja som stretla teraz, čo je môj mentor, je jeden Francúz, tak s ním vlastne ako keby som dostala úplne ešte iný pohľad na ten hip-hop a hrozne ma ešte viac fascinuje ten štýl tanca, ako ma fascinoval. Stále sa niečo nové naučíš a stále si povieš, že wow. Áno, a hrozne. Opäť niečo nové. Takže ten hip-hop je pre mňa taký ako samotný ten štýl, že hrozne ma baví. Potom ja mám rada house, to bol vlastne aj štýl, ku ktorému som bola po hip-hope privedená. Akože, že to tak postupne som sa zoznamovala s tým celým našim svetom. A vlastne potom ja hrozne mám rada afroštýly, teda štýly, ktoré pochádzajú z Afriky. A tam to má tiež hrozne hlbokú kultúru a všetko. A je tu už pár báb na Slovensku a v Čechách, ktoré to posúvajú ďalej, takže som mala možnosť sa to učiť už. Takže tie afroštýly ma veľmi bavia. To je už špecifické. Hej. Takže to sú asi také moje 3 náhy, ale potom ja som hrozne taká zase, že ja som... hovoria o mne, že som ako keby dosť all-styleový tanečník, presne, že ja už som vyskúšala asi všetko, že aj popin, lock-in a to sú napríklad 2 štýly, v ktorých ja som nenašla až také čaro, že ja som sa ich aj učila, aj ich poznám, aj všetko, ale že nebavia ma až tak napríklad. Čiže si to vyselektovala. Hej, takže napríklad im sa nevenujem, ale potom ja som napríklad, ja mám ešte hrozne rada aj vekin, to je zase ďalší štýl, ale tiež ako keby tým
tým, že už mám viac tých štýlov, tak sa nedokážem všetkému tak hlboko venovať. Áno. Takže najviac sa venujem hip-hopu a potom tomu houseu a afroštýlom. A ešte ma hrozne baví aj dancehall, to je zase štýl z Jamajky. Áno. Takže, ale tiež toto u nás nie je až tak rozvinuté, ako keby na Slovensku. Takže, hej, no ja som taká hrozne ako... A potom ešte študujem tie štýly na škole. Áno. Tak no, ale teda house, hip-hop, afroštýly a house, to je asi to je to taká tvoje trojka. Jasné, ale prejsť si všetkými je super, lebo presne vieš potom vyselektovať to, čo ťa nebaví, alebo baví, ťa vôbec neoslovilo. Čiže áno, super. Mišena, ja ti ďakujem za perfektný rozhovor. Bol to naozaj veľmi bohatý rozhovor, keďže sme zistili, že sme sa vôbec nedržali scenára. Verím, že sa ti bude aj naďalej takto dariť a že máš to brutálne našľapnuté, čiže udrž si to tempo, vzdelávaj sa, uč sa, hľadaj sa, nech sa ti jednoducho darí. Nech ťa tí deti počúvajú, nech teda, čo ich naučíš, nech si to teda berú k srdcu. A budem sa tešiť na všetky články, na všetko, kde budeš obsiahnutá a verím, že sa ešte možno v budúcnosti vidíme. Ja ďakujem veľmi pekne a za to, že som tu mohla byť. A aj za zdieľať trošku svojej cesty a tiež dúfam, že sa uvidíme ešte. A bolo to veľmi príjemné. Áno, súhlasím, veľmi príjemné. Tak ak chcete, môžete sledovať Mišenu na jej sociálnych sieťach, kde budete vidieť celý obsah a všetko, aká Mišena je, ako sa prezentuje a ak teda ťa čakajú nejaké najbližšie súťaže, tak ti budeme držať palce. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme.